A teraz úprimne. Kto z vás si dal SPF-ko, aj keď vonku prší? SPF-ko treba používať naozaj každý deň. Keď vonku prší, keď je zamračené, keď sneží, keď svieti slnko, naozaj stále. Ak ste ešte neskúšali napríklad toto SPF-ko od Beauty of Joseon v tyčinke, tak si ho poďme dať teraz spolu. Pretože je úplne jedno, že vonku leje a je odporne. SPF-ko treba. Je to brutálne zmatňujúce. Naozaj vidíte ten rozdiel, kde som si to SPF-ko už dala a kde nie, ako sa tá pleť prestane lesknúť. Je veľmi jemné, to znamená, že máte pleť úplne hebkú a keď si dávate make-up, tak neskutočne krásne drží. Vidíte, ako krásne zmatňuje? Je to vlastne 2 v 1. Okrem toho, že svoju pleť chránite, tak ju aj pekne zmatníte. Nezabudnúť naozaj na každé jedno miesto. SPF-ka na K-Magic máme rôzne, od rôznych značiek. Všetko nájdete na kmagic.sk a je jedno, že prší, natrite si SPF-ko na pleť.